Dnes sa spoločne pozrieme na to, ako si vytvoriť nejakú jednoduchú nálepku na auto. Môže to byť v podstate čokoľvek, môže to byť váš Instagram, YouTube alebo tieto veci, čo sa väčšinou dávajú na okno auta, alebo to môže byť kľudne niečo zložitejšie, pokiaľ sa teda budete chcieť s tým troška vyhrať. My si tu dneska ukážeme iba jednoduchú vec, čo je napríklad Instagram. Ak by vás zaujímalo, ako si urobiť nejakú zložitejšiu takúto nálepku na auto, môžeme sa na to spoločne pozrieť. Každopádne môžete si nálepku objednať od niekiaľ, kde vy zadáte proste text a príde vám proste nálepka. Ale keď to budeme robiť týmto štýlom, máte väčšiu voľnosť nad tou nálepkou a môžete si v podstate urobiť čokoľvek, čo uznáte za vhodné. Čiže prvé, čo urobíme, je, že si otvoríme Adobe Illustrator alebo nejaký podobný program, kde môžeme pracovať s vektorovou grafikou. Pre tých, čo neviete, tak vektorová grafika je úplne zjednodušene to, že nemáte pixely, máte krivky a môžete teda zväčšovať váš obrázok do nekonečna, či už to je logo, alebo je to proste nejaký iný obrázok, ktorý si vytvoríte. Teraz si v podstate nastavujeme plátno, orientácia nám je v podstate jedno. Celkovo je nám toto dosť jedno, každopádne dáme si, ja neviem, šírku na nejakých 15 cm, výška môže byť 5 cm, to je nám teraz jedno. Každopádne, na čo som zabudol, v podstate spadávku tu nepotrebujeme, čo je toto tu, takže to si môžeme vypnúť z každej strany. Budeme pracovať v cmiku, keďže to je najlepšia paleta farieb pre tlač. Ďalšiu vec, ktorú si spravíme, je, že si nájdeme, teraz konkrétne si nájdeme nejaké logo, ktoré budeme chcieť použiť. Ja konkrétne teraz budem chcieť použiť YouTube. Si skopírujeme a hodíme si to zde. Budem to musieť stiahnuť, pretože je to PNGčko a PNGčko robí to z nejakého dôvodu, že dá čierny obraz do pozadia, čiže hodíme si to tu znova, OK, tak teraz to musím proste pretiahnuť normálne zo stiahnutých súborov. Takže my teraz budeme pracovať asi s najviac jednoduchou formou toho, ako tá nálepka môže byť vyrobená, čo je podľa mňa rezaná fólia. Keďže na rezanú fóliu potrebujeme mať krivky toho objektu a tento objekt je braný teraz ešte ako pixely, čo môžeme vidieť tu. Musíme ten obrázok zvektorizovať, čo znamená, prídeme zde, klikneme si vedľa Image Trace, máme takúto šípočku a klikneme si silueta. V podstate nám to práve teraz zvektorizovalo celý ten obrázok, ale keďže sa ten obrázok stále správa ako obrázok, nespráva sa to ako vektorová grafika, keď si dáme Ctrl+Y, tak vidíme, že proste je to iba nejaký obrázok, nie sú to krivky. Klikneme ešte na Expand a to nám automaticky prehodí obrázok do kriviek. Táto silueta funguje najjednoduchšie, keď si nájdete nejaké takéto čierne logo a v podstate ho iba zvektorizujete. Ja to robím najčastejšie tak, že si proste nájdem buď čierne alebo biele logo. Väčšinou tie čierne logá sa dajú úplne v pohode nájsť. U nás si uložíme Instagram, pretože budeme robiť ešte aj Instagram. Hodíme si tu teda Instagram, vidíte, že to je menšie, ale v podstate princíp ostáva rovnaký. Hodíme si to ako siluetu, zmení sa nám to na vektor, Expand a máme Instagram, ktorý je v krivkách. Ako ďalšiu vec musíme nejak rozumne spraviť veľkosť toho loga, že ja si ho dám zatiaľ tu v pravom hornom rohu na nejakých 5 cm výšky. Takisto aj Instagram, nech to máme v rovnakej výške. Nezabudnite mať zaškrtnuté toto tu tlačítko, to vám spôsobí to, že pokiaľ ja zmením hociakú stranu, dajme tomu zmením šírku, tak sa mi automaticky k nej zmení aj výška. Jednoduché. Pokiaľ by sme to mali odškrtnuté, zmením šírku, tak sa zmení iba šírka, roztiahne ten obrázok. Ďalej, čo určite chceme, je vybrať si nejaký pekný font. Fonty, kto neviete, môžete nájsť na Dafont. V podstate, keď to robíte čisto pre seba, môžete si stiahnuť hociaký font, ktorý tu vidíte, pretože väčšina tých fontov je free for personal use, čiže pokiaľ si to chcete použiť iba pre seba, nemôžete to však používať na komerčné účely, tam sa potom nejak platí autorom a teda. Každopádne môžete si tu nájsť hociaký font, ktorý sa vám páči, je ich tu extrémne množstvo, môžete sa tým preklikať, nájsť si nejaký font, ktorý sa vám páči. Hodíme si tu STELVAG, čo je Instagram. A tu môžeme vidieť vlastne variácie toho mena, ako by to vyzeralo, ako náhle to dáme do toho programu. Potom už kliknete len tu na
download. Keďže to je Miyata, ide to do nejakého toho japonského štýlu. Môžeme si nájsť nejaký japonský štýl Chinese and Japanese. Ja teraz stiahnem napríklad tento, nie že by sa mi nejak extrémne páčil. Otvorí sa nám, respektíve stiahne sa nám RAR súbor, ktorý obsahuje dva súbory s písmom. Ten si otvoríme, tu vidíme vlastne, že nemá to mäkčenie, dĺžne a tieto veci, ale to nám v podstate netreba. A jediné, čo stačí dať, je, že inštalovať. Keď si teraz nájdeme, dáme si tu text, dáme si S-T-E-L-B-A-G a keď si nájdeme Japanese, tak ho máme rovno tu nás stiahnutý. Teraz jediné, čo nám ostáva teraz urobiť s tým textom, musíme ho zase zvektorizovať, pretože ani ten text sám o sebe nie je vektor. Ten text je text, proste dá sa prepisovať a teda. My ho musíme previesť do kriviek, keďže chceme, aby stroj vedel vlastne kade má rezať. Vy pokiaľ by ste poslali niekomu PDF-ko, tak to nebude mať ako krivky, bude to mať proste ako text. Čiže my si zvektorizujeme tento text, klikneme na objekt, expand, toto môžeme nehať všetko zaškrtnuté, dáme OK a máme v podstate hotovo jednoduchý základ, hej. Môžeme vidieť, že už je to v krivkách. A pokiaľ by ste sa chceli pohrať so samostatnými písmenami, môžete kliknúť Ačko, hej, a tie písmená si ešte dá ako posúvať a teda môžete si to upravovať nejako, hej, že napríklad rohy zmenším a teda. Každopádne to teraz fakt robiť nebudem. Zoberieme teda to steelback. Dajme, že výška bude 2 cm, teraz to má 14 a 2 cm na výšku. To už musíte vy zase vedieť, že aké veľké písmená chcete a teda najlepšie je si to zmerať a potom v podstate viete, akú nálepku chcete. Keďže nám sa tu do plátna nezmestí to Instagram logo ani to YouTube logo, zväčšíme si troška plátno. Klikneme si napríklad na to YouTube logo, hodíme si ho sem, troška si ho zmenšíme, nech to není úplne pri krajoch. Na to, aby to mohlo byť pri krajoch, funguje tá spadávka, čiže pokiaľ si tam dáte tú spadávku, tak to môžete tlačiť až ku krajom, ale ja tú spadávku pri týchto veciach moc nedávam, lebo nerobím v podstate grafiku ku krajom. V podstate máme nálepku hotovú, to už je na vás, ako sa s tým vyhráte. Pokiaľ to chceme presne na stred, označíme si oba tie objekty, stlačíme tlačítko Alt, zaklikneme YouTube. No nám ho takto označí. To znamená, že táto vec tu je v podstate hlavná, podľa ktorej sa zarovná ten text. Teraz klikneme na zarovnať, ono sa nám to trošičku posunulo dolu a v podstate nálepku máme hotovú. Teraz jediné, čo nám ostáva je, že zvolíme File, zvolíme Save, uložíme to ako PDF, chceme to uložiť na počítač, uložíme to ako teda PDF-ka otvoria v podstate všade hociakej takejto firme, ktorá tieto veci robí. Sa väčšinou pracuje proste s PDF-kami. Hodíme, že chceme použiť všetky artboards, takže všetky tie plátna. Klikneme na uložiť. Tu v podstate nemusíte meniť nič, ono od základu je to v podstate nastavené dobre. Väčšinou potom sa tu človek šprtá v spadávkach a v týchto veciach, čo my teraz fakt robiť nejdeme, lebo tie spadávky ani nemáme. No a môžeme sa pozrieť, že nám to krásne rozdelilo teda na dve plátna. Máme to takto samostatne rozhodené. Takže ja to idem dať vyrobiť. Ešte si tu predpokladám pomením ten text, lebo ja to tu chcem urobiť troška inak tie nálepky. Každopádne budem fungovať na tom istom princípe, ako som vám tu dneska ukázal. U mňa tie nálepky budú za pár dní, u vás to trvá sekundu. Život není fér, čo vám poviem. Prešlo pár dní a nálepky máme zde. Nálepky prišli na prenosnej folii. Povedal som ich, nech mi dajú toľko nálepiek, koľko sa im zmestí na teda celý ten pás. Tak mi to dali pekne takto. Tak tu mám troška viacej kusov. Menil som troška font, ak ste si všimli. Tak ten font je troška iný ako ten, s ktorým sme pracovali, ale snáď to bude dobré. A keby ste sa niekto pýtali, prečo není content u nás Mazdou, tak kúpili sme disky za 600 € a čakáme, kým prídu, lebo ešte sú tu tieto otrasné. Prvé, čo urobíme je, že si sklo odmasníme. Musíme si ho vyčistiť a odmasniť, pretože je teraz fakt celkom dosť zasraté. Takže ideme sa pustiť rovno na to. No, teraz s tým, že to mám ja vlastne takto spojené, ja to potrebujem rozdeliť na dve, pretože vlastne toto Sandra ide na spodok a moje ide na vrch.
pretože inakšie by sme to nezmestili. Takže ja si to idem odstrihnúť, tu nás sú aj pásy na to urobené, aby sa to dalo ako normálne ustrihnúť a pôjdeme to lepiť. Ja som rád, že ste toto video dopozerali až do konca. Dúfam, že vám to ako pomohlo s tým vyrobiť si vlastné nálepky. Každopádne ospravedlňujem sa za to, že som to nenatočil. Nejak som si proste nevšimol, že som ten foťák nezapol. Ja som tam mal jeden divný záber, ktorý som potom odtiaľ vyhadzoval. Každopádne, ak sa vám video páčilo, nezabudnite hodiť like, prípadne nejaký pekný komentár dole pod video a môžete napríklad kliknúť na to video, ktoré vám tu teraz vyskočilo. Ja neviem, čo to je, odporúčam vám to YouTube, takže ja sa s vami lúčim. Čaute, pa pa.